Prišli sme do Rumunska na Felde. Ale nielen do takej hociakej dediny. Do slovenskej dediny. So slovenskou reštauráciou. A ideme sa pozrieť ďalej. Výtvarná dielňa. Takže múzeum skla. To bola potom sklárska fabrika, alebo... Áno, teda písali o tom, že... Hej, lebo Ujo Ferry, on nám nosieva kadejaké takéto ryby a také čo. A také ryby a také, ja mám doma takú veľkú aj tie kačice. Máme tu riadnu stojanovú vrtačku. Alebo to má nejaký súvis s kameňom. Môže byť, že aj. Ale však ktože. Museli spracovať, to bolo skôr, že som odriadka, akurát môj oco, čo bola kedy narodil vo Vale a firme, tak tam chceme ísť pozrieť. Dobrý deň. A to by sme počas toho u nás na Slovensku robiť vlastne skladňa. Vidíme, ešte neviem, či tam už niekoho nájdeme, či vôbec nájdeme, lebo každý vás to bol zvolávaný do Latvy. A to si boli na nejaké prebrali tam z toho nejakých iniciári, z toho Samozrejme v Rumunsku ako prvé Plzeň nájdeš. Bratislavská značka. Ďalej sme pokračovali do dediny Vale a Tarnej, tzv. Židáreň, kde sme hľadali miesto, kde sa narodil a žil môj detko. Keď si predstavím, že začnú kedy Toto nebolo, keď býval, ja iba to viem, čo poznala som Jana Vantrubu a manželku, tých som poznala. Ale už ako ich bratoch, čo pred mojim narodením odešli, to už nič neviem. To, no nemala som. Oni v 40. Základy domu hlavne.
Základy To je ten toho detko? domu sú Tak ako detko. Akože tam, kde detko žil. iba on to obložil do deskov, urobil to vyššie. Tu stále ku nemu chodia ľudia, lebo on má aj penzión a tak chodia tak, ako na takých s deťami pohrať sa, hombať, tam má všelijaké hombačky ponižej. Tam sa koťátka. No, tam sa množstvo. Stromy ešte zasadené našou rodinou. Základy domu stoja stále. No až do potu. A takto vyzeral pôvodný dom ešte keď tam detko býval. Máme tu zátišie vrakov. Ideme smer Transalpína. Paťov potok. Aj jeden. Ja odpadnem, krávy som, ale... Ja. To ty človek nájde všetko možné. Krávy, ovce. Panie. Mariczka skałkowa. Pozdi. Czy? Ha? Veď som vravila, že tam je sneh. Kde? Čo ste sa s koňom zrazili? Veď vravím. Kurwa, ja pierdolę. Ale tylko jechać i jechać. To sú kamene, Paťo. Jakie ja tam nevidím žiadne. Posunieme. Ani jeden. No ja nemám. Na hore ideme už. To nie. Ježiš. Jezus, ak zád.
Mein Gott. Mein Gott. Takéto som letel na dvojke, keby idem sa. Tak, A keby mala aspoň zadok si dušiť. A nechceme ísť radšej na rovinu, čojče. Adam, nebudeme stanovať na rovinu. Aha. Toto sú tie práve cesty. Moja nerva. Moja nerva. A iné, aký dobrý hľad. Ježišma. To nie. Paťo, Tania, nie. Čo by si ma tu pomyslel, ako zaobchádzaš za bývalú Feliciu. No, keby videl všetko. Tak by som chytal za hlavu. Paťo, ty si Tam normálna. kameň, tam nie. Ale už tu stačí to, nie? Tu stačí, tu budeme bivakovať, to nie? Však, Adam, nebudeme bivakovať na ceste. Stoj. Máme aj ohnisko. Kde? Ohnisko? Ohnisko. Za nami. No, ja si myslím, že lepšie miesto sme ani vybrať nemohli. Za mňa parád. Takže tu na takto kempujeme takmer na najvyššom bode Transalpiny. Sem sa ešte poďme na pešo pozrieť. No tak aby sa nepovedalo, tak si aj ja s vama pripiem. Tak na zdravie. Na úspešné cesty. Na nás. Našich predkov. Tak. A máme pomaly krásny západ slnka, vybehneme si to hore a budeme mapovať, fotiť a tak pri západe slnka. Tak, predsa len sa našlo ešte jedno krajšie miesto na kempovanie. Sem tu niekde postavíme stany. Tu máme Transalpinu pekne, serpentíny. Tu máme ten najvyšší vrch Transalpiny. Kto by nevedel, tak tu je ešte sneh. Je tak v strede oného júla a máme tu ešte sneh. Naše bydla. Pivo nemám. Borovička. Keďže sme na horách, dáme si horské pivo. Bergenbier. Som jediný, kto má postavený stan. Začali sme na rovnako.